si pre vás pripravili rozprávočku, ako sa zvieratka chceli stať muzikantmi. Pozná niekto túto rozprávku? Áno, áno. Tak tí, ktorí ju nepoznáte, najvyšší čas, aby ste sa zoznámili s ňou. Jeden gazda mal oslíka, ktorý už mnoho rokov nosil na chrbte vrecia so zrnom do mlyna. Lenže z roka na rok mu ubúdali síly, neuniesol ich už toľko ako kedysi. A tak si gazda povedal: nevládze už odniesť toľko zrna ako bola kedy, zbytočne by som ho len živil. Predám ho ja mesiarovi. Ia, mesiarovi? To hádam nie, ja sa mesiara veľmi bojím. Pôjdem radšej do mesta a stanem sa muzikantom, tak sa budem ja živiť a možno sa stanem aj spevákom. Oslík teda ušiel gazdovi a vybral sa do mesta. Ako tak vykračoval a kopítkami dupotal, zrazu... Aha, pri kope leží akýsi pes a strašne dýchčí. Prečo ležíš v priekope a prečo dýchčíš ako po prudkom behu? Joj, ani sa nespýtuj, ostarel som a môj pán povedal, že ma už nebude viacej živiť, lebo mu už nevládzem slúžiť ako chodí. Ušiel som od neho preč a teraz neviem, čo si mám počať. Joj, ak chceš, poď so mnou do mesta. Môžeme spolu hrať alebo spievať, tak sa mi uživíme. To je dobrý nápad, keď môžem, tak pôjdem s tebou veľmi rád. No tak poďme spolu. Hau, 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 A tak išli oslík s obsom po ceste do mesta, keď tu zrazu pri jednom kríku, čo rastol pri ceste, začuli mňaukanie. Joj, čože sa tam schovávaš v kríku, kocúrik, a prečo tak žalostne mňaukáš? Mňau, mňau, joj, zle je so mnou, zle kamaráti. Nevládzem ja už chytať myši a moja pani povedala, že iba na peci vylihujem, že ma už nebude viacej živiť, keď zo mňa osohu nemá. Chcela ma utopiť v rieke, no ale ja som jej ušiel a teraz neviem, čo mám robiť. No, my ideme do mesta a budeme muzikantmi a ak chceš, kocúrik, môžeš sa k nám pridať, budeš s nami hrať a spievať, isto sa spolu uživíme. Joj, to vôbec nie je zlý nápad. Keď môžem, tak pôjdem s vami veľmi rád. No tak Poď s poďme. nami. Hau, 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 ňau, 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 hau, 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 ňau, ňau, ňau. A tak už išli po ceste do mesta traja. Oslík, psík, aj kocúrik. Idú, vykračujú, keď na strome zbadali kohúta, ako tam kikíríka. Kikiriki. Čože tam tak smutne vyspevuješ, kohútik? Kikiriki. Kým ešte môžem, do dnešného dňa som každé ráno budil ľudí i zvieratá na dvore. No včera prišli k mojej pani na návštevu hostia a rozkázala paholkovi, aby ma zarezal, že ma uvarí na prieku. Ale ja som z toho dvora ušiel, no ale teraz neviem, čo si mám počať. Ia, kohútik aj mňa chcel dať môj pán na mäso a tiež som ušiel. Pozri, vyhútal som však, že zájdem do mesta a stanem sa muzikantom, spevákom a tak sa budem živiť. A už sa ku mne pridal aj psík. Tak veru, hau, hau, hau. Pozri, aj kocúrik. Áno, aj ja, mňau. No, a môžeš sa pridať aj ty, kohútik, keď chceš. Môžeš, poď medzi nás. No, to by bolo úžasné. No super. Hau, hau, hau. Mňau, mňau, mňau. Hau, hau, hau. Mňau, mňau, mňau. Kohútik sa potešil, zletel zo stromu a už kráčajú po ceste štyria. No poďme. Idú, občas hlavy zdvihnú, či mesto nezazrú. Ale cesta je ďaleká a už sa aj stmievať začalo, keď vošli do hustého lesa. Boli už veľmi unavení a tak sa rozhodli, že v tom lese prenocujú. Osol s obsom si ľahli pod jedlivý konár. Kocúr vyliezol na strom a kohút vyletel na úplný vrcholec jedle. Rozhliadol sa a čo vidí? Medzi stromami blikotalo malé svetielko.
Čo to? Vidím svetlo. Žiari z obloka domca, v ktorom bývajú ľudia. Ia. Poďme teda tam. Možno nás ľudia, čo v tom domci bývajú, na noc prichýlia a nakrmia. My im potom za odmenu zaspievame. No tak sa ponáhľajme, zvieratka, už to nie je ďaleko. Poďme. Dobre, tak poďme. Aha, už sme aj tu. Pozriem sa ja cez oblôčik do domčeka. Čo tam vidíš, oslík? Mňam, vidím prestretý stôl. Misy plné dobrého jedla. Misi, mňam. Za stolom ale sedia muži a hodujú. Asi to budú nejakí drevorubači. No viete čo? Zvieratka, zaspievajme im. Iste nás pohostia a prenocujú. No dobre, tak hau, mňau, hau, mňau. Ia. A presne tak aj robili. Oslík sa však v jednej veci mýlil. Chlapi, čo sa hostili v domčeku za stolom, veru neboli drevorubači, ale obávaní zbojníci, čo držali celé okolie v strachu. Oslík sa oprel o obločný rám. Pes mu vyskočil na krk, kocúr vyliezol psovi na chrbát a kohút sa usadil kocúrovi na hlave. A potom oslík zavelil. Spievajme, zvieratka. Hau, mňau, mňau. Osol zahýkal ako najsilnejšie vedel. Pes sa pridal a moc nezabrechal. Aj kocúr mňau. A kohút ten nielen kytiríkal, ale aj trepotal krídlami. Chlapi v izbe sa naľakali a povyskakovali spoza stola. Zvieratka si mysleli, že sa ich spev ľuďom páči. A tak začali spievať ešte hlasnejšie. Oslík chcel zabúchať kopytkom na okienko, ale sklo zarinčalo a speváci popadali. Zbojníci sa ešte viac neľakali, vybehli z domčeka a rozprchli sa na všetky strany. A zvieratka tie si pekne sadli za stôl a jedli a pili, kým všetko nepojedli a nepopili. A keď na stole nezostalo ani omrvinky, uložili sa. Asi si láhnem. Ja si láhnem túto vonku pod oblôčik. Tak veru, hau, a ja sa uložím na noc tuto pri dverách a budem strážiť, tak veru, mňau, a ja si láhnem tuto na piecku k teplúčkej pahrebe, tak veru. A ja kikiriki podľa zvyku strávim noc tu na streche. Zvieratka, muzikanti, zhasli svetlo a zasnuli. Kto však nespal, boli zbojníci. Nevedeli sa zmieriť s tou strašnou hanbou, ktorú utržili. Zbojnícky vodca preto poveril najmladšieho zbojníka, aby preskúmal domček, či už to strašidlo, čo ich prinútilo zdúbkať, odišlo. No veľmi sa nechcelo malému zbojníkovi vrátiť na toto strašidelné miesto. Ale nič sa nedá robiť. Rozkazy zbojníckych vodcov sa musia plniť. Vrátil sa teda k domčeku. Všade bolo ticho a tma. Iba v páre svietili dva uhlíčky. Zbojníček si chcel pripáliť halúsku, aby si posvietil. Lenže deti to neboli uhlíky, ale kocúrové oči. Len čo sa ich zbojník dotkol, kocúr zamňaukal, zaprskal a pošpial zbojníka pazúrmi. Ten chcel ujsť, ale zase pri dverách zavrčal pes a zdrapol ho za nohavicu. Horko ťažko sa mu zo zubov vytrhol, no na dvore dám ho zase kopol osol. A ešte aj ten kohút na streche sa zobudil a zakikiríkal. Kikiriki, kokoreke. Zbojníkovi sa však zdalo, že volá, sem ho dajte tuto hore. Jojoj, zbojník veru nečakal. Rozbehol sa za ostatnými zbojníkmi do lesa a do dreveného domčeka sa už nikdy viac nevrátili. A zvieratka si v ňom žili, občas si ich zaspievali
Dobre sa v ňom mávali a na cestu do mesta už ani nepomysleli. A zazvonil zvonec. A rozprávky Je to